Zuzi? Ale je to bratislavský pán herec. Áno, áno. Pôsobí. Jaj, tak toto je. No? Neviem. Lebo si urobil taký pazvok. Nie, lebo si... Máte šieste, takže... Premietam si teraz... Najprv som si myslel, že požičiava hlas, vie, že napríklad čo Vlado Černý tam dáva. Ale je to zhruba taká generácia, ako Vlado Černý, áno? No, to neviete. No, ale pomôžem vám. Áno. Nie je. Čiže pán je ešte starší? Nie, nie. No to je metúce, čo sa opýtal Marian, že či si ho môže pamätať z televízie. Teraz... Pamätať si ho môže, pretože... Bola detská hviezda. Vychádzam iba z toho, že náš tajný host... Vtedy samozrejme žil, už bol trošku starší ako Marian, to znamená, že si ho môže pamätať a môže byť aj to, že si sa už myhol na obrazovke. Áno. A Vlado mu tyka. Tyka mu Vlado. Tento pán herec, náš kolega, ešte stále pôsobí v nejakom bratislavskom divadle? Nie. Mne stále chodí po rozume jedno meno. No. No. Dušan Sábo. Dušan tam hrá? Ja neviem. A Dušan Sábo tu nebol ešte. No tak ja to vylúčim, ak dovolíte. Tak je náš prepáčte, pôjdem ešte raz. Je náš dnešný host Dušan Sábo. Nie. No hanba mi, musím si to pozrieť. Hanba nám všetkým. Mm. A tak nie. Ja radšej teda ako tebe, keby. Pekne, pekne. Teraz ti môžem pomôcť, keby si chcel. Buď tak hodný. Opýtaj sa ho, či má psa. Nie, nejde sa pýtať. To sa nepýtaj. My sa musíme orientovať na osoby okolo 50-ky, keď má byť trošku starší ako Marian, takže niečo 50 plus niekde. A Ivo Gogál? Ivo tam hrá. Nevidel som toľko z toho, aby som to mohol z istotou povedať. No ani ja, ale je Ivo to aspoň u nás nebol, meno, a je ktoré to, a je trošku to, splňa a tie... A dubbingový hlas taký, že excelent, no. Hlavne najslavnejšie černošské postavy všetky, aké existujú. Pardon, afroamerické. Korektne. No, má syna Jakuba? Nemá. Tak to nie je Ivo. Nebude to Ivo. A neviete si nejakého spraviť ešte? Marian. Áno, ja som si spravil. Viem, že sa s tým trápite. Teraz netuším, že či vám mám pomôcť, alebo nie. Rozhodol som sa. Že nie? Vlastne že nám nepomôžeš? Tyran. Taký som ja. Počkaj raz, my budeme tebe môcť pomôcť. No a bude to veľká hanba zase raz. Opýtam sa teraz už z iného súdka, to znamená, že my sme sa všetci s týmto našim kolegom, ktorý je tu s nami teraz, iste už stretli. Jasne, osobne. Stretli. Dokonca, áno. Keď odhalíme aj jeho totožnosť, si povieme, ahoj, tykáme áno, áno, si. Je to veľmi pravdepodobné. Je, to bude smutné stretnutie. Ak nezdrhne. Ja aj to pravda. No nič. To znamená, že poznáme sa. Poznáte. Spolupracoval áno. Som s ním aj ja niekedy. Spolupracoval? Vieš, kto je tam a je starší ako Marian. Áno. A neviem, či sa objavoval on už, a to som si netrúfol povedať, lebo som si myslel naozaj, že hľadáme od začiatku niekoho podstatne staršieho. A je to neopakovateľný hlas, hlavne v animovaných veciach. To je Heňo Platek. Heňo Platek tam hrá šéfa takej tej kriminálnej nejakej detekcie. Áno, ale mi nehovor, že on je až o toľko starší od Mariana. No o niečo starší od Mariana. Tak ja som 86. Teda, určite je. No tak to je, Heňo, je starší určite. 80, ty si proste. Určite je starší ako Marian a ako 86. Ale Henrik Platek má typický hlas. No. Heňo Platek, sa opýtaj, že či je z Gelnice, či sa narodil v Gelnici. Opýtaj sa to, neboj sa toho. Aj tak sa nič iné nevieme spýtať. Chcem sa opýtať HPčka. Akože, či sa narodil v Gelnici? Narodil. Tak to je Heňo Platek. Má syna Huga. Henrik Platek. Strašné. Á, tak preto. Strašné. Tak preto. Toto je Heňo Platek, áno. Jaj, hrozné svetlo, čaute. Ale napínavé, že Heňo? No. Dokonca. Toto však bliklo v poslednej chvíli. Jaj, koľko mali ešte odpovedí? To už málo. 9. Už im veľa nechýbalo. Á, už som sa tešil. Chcel si byť neuhadnutý? Chcel som Výborne byť stále. Výborne, pokračujeme. A keby ste neuhadli, tak takto v utajení by som aj odišiel. Ale Vazovský. Naozaj je to hlas, ktorý presne tak, ako si povedal. V animákoch je absolútna špička. Ale nie len tam. Nie len tam, samozrejme. Ale aj herecky dobré. Bodka je fajn. Ťažko sa to vyrábalo? Ľahko. Naozaj? Ja som mal pocit, že predtým, keď som točieval, tak všetko bolo v takom chvate a rýchlo a už nemáme čas. A tuto som mal pocit, že máme viac času. Kvôli psom? Asi aj kvôli psom. Oni sa tak nachystali, že budú tam psi, budú to zdržiavať, musíme dať viac času na tie scény. Psi boli úplne perfektní a bezchybní. Skôr my sme to tam kazili, hej.
tak s tými psami je to zložitejšie, lebo sme tam stáli a teraz sú tie dialógy a teraz hovorí vyšetrovateľ, kapitán, teraz pes niečo povie, ale v skutočnosti nič nepovedal, hej? Čiže my sme to museli... To povedz, prosím ťa, divákom ešte raz, lebo oni si mnohí myslia, teda písali ste mi, že či to naozaj tak je, že ako sa to vyrába, že niektorí tušia, že práve v tú dobu tam stojí herec, ktorý ho ako keby predaboval. No, začali sme točiť tak, že sme sa vlastne naučili texty celého výstupu a museli sme ovládať samozrejme ako kolegov, tak aj čo ten text pes povie, psa, dĺžku tej vety. V čase, kedy pes akože hovoril, tak sme mali buď sa teda na neho pozrieť, že to hovorí, odhadnúť tú dĺžku a pokračovať, prípadne nechať tam, nech prebehne ten dialog medzi psom a tým hlavným hrdinom. A to bolo dosť komplikované, to sme kazili. Stop! To si skoro nastúpil, si skočil tomu psovi. Tom nám dali do... Tak potom tam prišiel človek, ktorý čítal, do ušiek nám dali slúchadla a čítal psie texty. Aha. Aj tento kazil niekedy. Tam boli v zákulisi tí kinológovia, ktorí robili zvuky, mávali, aby sa pes tam pozrel, aby dvihol labku, a takže preto tam bolo viac času a tým pádom to bolo také veľmi komfortné natáčanie. Český režisér doniesol z Čiech taký ten český profesionálny vietor vo všetkom a ja som mal pocit, že sme tam kolektív, ktorý si rozumie, aj keď sme neboli všetci kamaráti predtým. Ja som sa veľmi dobre poznal s Robom, ostatných chalanov som poznal z obrazovky. A tú papuľku, oni rozanimovali alebo opäť dostávali nejaké povely, že aby rozhýbali? To všetko, žuť, každý detail, každý úsmev, výraz tváre sa robil potom v štúdiu. To ten pes sa pohyboval, robil ale grimasy alebo také nie, veci. To mi je úplne jasné, ale že treba, že treba, aby sa zalízol, tak čo, kinolog tam hneď začal hádzať nosky? Čudovali by ste sa, čo všetko tí psi vedia, dvíhať, postaviť sa, labku si preložiť cez tvár, dokonca z vážneho nejakého pohľadu urobiť ten úsmev, že oni tí psi neposlúchajú len toho pána, ale hoci ktorého cudzieho človeka, ktorý by vedel, čo má urobiť, aké gesto, čo má povedať, ten pes by to urobil. Toto patrí medzi jedného z najinteligentnejších psov, ktorý sa... Border. Border collie, ktorý sa ako veľmi rýchlo učia. Tieto veci sú veľmi inteligentní, naučia sa to niekedy skôr, ako ich to ten pán naučí. No a my sme tam mali tri tie border collie. Ja viem, že sa jedna bola talentovanejšia na niečo iné, druhá na niečo iné a tretia tiež na niečo iné. Keď bolo treba, že mal dvihnúť nohu a ocikať niekoho, to urobí tento lepšie, tak ich vymenili. Poď sem! Výborné, a už keď išla jedna kolia dovnútra, tak tá druhá už automaticky išla späť na to miesto si sadnúť. Ani mu tam neposlal, lebo vedela, aha, ide ona, tak ja musím ísť vedľa preč. To je taký naučný seriál, že aj ja s našim psom sedím na sedačke a hovorím, toto sa nauč, no, toto! A dostaneš ešte jednu misku. Poviem ti, niekedy sme tak ako čakali na nejaký výstup a sedeli tam tie dve border collie, a som sa tak pozrel na tú jednu border collie a dívala sa na mňa bez prerušenia a som až musel prerušiť ten očný kontakt. Tak si píšete teraz. V tom zraku toho psa bola taká inteligencia cítiť, že som si vtedy povedal, že asi má vyššie IQ. No, ja. A myslíš, že keby ťa ten pes, alebo hoci, ktorý z toho teraz stretol, že by ťa poznal ešte? Ja by som ho poznal, ale že či on mňa? Zistíme na budúce. Heňo Platek, náš tajný host. Ďakujeme, Heňo, veľmi pekne. Ešte si chvíľu poseď u nás. Tá palička bola pasca. Môžeš, aby si si to užila, aj škrabušku si daj, lebo neviem, či takto bežne chodíš. Nie. To... A aký to malo význam, prosím ťa, takto, že... Vieš čo, tak v prvom rade som chcel zmiasť týchto kolegov, aj pobaviť, že som to nepochopil, že keďže som tajný host, smiatol takže sa ja musím utajiť vlastne. A smiatol si ich dokonal, lebo si mysleli, že nás, alebo vás... Drevený koč, popadalo to tu ešte. Heňo Platek bol našim tajným hosťom, vy ste boli naši ctení hostia, verím, že to takto bude aj na budúce, že si opäť zapnete inkognito cieľanie. Budeme sa tešiť, krásny večer. No ja som tiež prvý môj dubbing bol silný, lebo v Martine ešte bol dubbing a ma zavolali, že poď si skúsiť, že mladý poď, že zatrenuješ. A nejaká animovaná rozprávočka, niečo, taký seriál, niečo, čo bežalo. A len tak sa to tam motalo, bolo nás tam veľa a zrazu ja už som bol pri tom mikrofóne a už červená a ideš. Však tam není žiadna postava, nič, ako ani textu nevidím. Nie, tam sa otvára skriň a ty vrzgaš za ňu. Výborné. Toto je presne podľa mojho gusta. Ale ešte výborný hovoril Marcel. Že... Ja aj milujem život. Počúvaj, a počula si Marcelov, že počúvaj, ty si kedy zistil, že si zoofil? Neviem, myslím, v lani. Áno.